Čaute banda, pri ďalšom videjku z hry Fortnite, kde som sa rozdol splniť si challenge skin zadarmo. Momentálne skúšam nejaké XP mapy, čiže včera som objavil jednu XP mapu vo flame režime, pretože včera mal nejaké problémy Fortnite a prihlásil som sa tam až o nejaké 6. večer, keďže ma to hodilo do relaunchu asi 7 krát. A chcem XPčka čo najrychlejšie, čiže našiel som jednu mapu, kde budeme dneska XPiť. Nečakajte zápas, budeme len XPčka brať, pretože chcem skin zadarmo. Ale dosť bolo rečí, vrhnime sa do toho. Tak, a sme mojom lokri, takže mapa sa volá, že Double Pump Park Play Pit. A tam farmíte len XPčka, čiže vrhneme sa do toho a pozrieme sa čo to. A existuje tam moja obľúbená slepica challenge. Takže poďme na to. Tak a hodilo nás to do tej mapy, šice budeme musieť chvíľočku počkať, pretože som mapa načítava. Ale tak ideme si vybrať zbraň, ktorú budeme používať. Ja uprednostňujem túto. Alebo to není tá, ktorú som mal včera? Á, to je jedno. Čiže vyberiete si nejakú zbraň, to je jedno, akú, všetky sú tu úplne zdarma, nemusíte nič robiť, len tak sa tu ležia sa tu, len tak sa tu ležia sa tu. A pôjdeme si dať menší slepica challenge. Počkaj, ale neviem, či je to tá zbraň, ktorú som mal včera. Nie, to nie, táto je to. Tuto chcem. A inak za všetko, čo tu robíte, máte XPčka. Či už tu beháte, alebo len tak sa motáte. Môžete mať za všetko XPčka. Čiže keďže ja chcem skin, tak ja idem na XP farmu, tuto, takto. A ideme si pozrieť slepica challenge. To je ako čo bolo? To je ako takýto hajzli sú tu hneď, akože dojde, že si tiež XP a hneď ťa odkraguje. To je ako... Zmizni! Pekne pozri, takíto hajzlici sú tu. Čo vám budú robiť zle? Cikok sa, toto ja nepochopím. Pozri, aký je... Jaký je to smrad. Áno, dobre môj. Keď to tak chceš, budeš to mať. Pozri, aký je to smrad. Aha. Nakazenie. Ty koksa. Tak to si tu budete robiť zle? Á, dobre. Ty koksa, dobre. Tak to si tu ľudí robá zle. Dobre, no. Jak je libo, tak sa budeme baviť takto teda. Dobre, ja si tí XPčka nažením aj ináč. Chceme sa takto baviť? Alebo budeme normálni? Že sa chceme takto baviť, hej? Takto si tu máme slepica challenge. No pekne. Takže ináč. Skúsime ho ukecať, hej? Skúsime ho ukecať. Hej! Ukecal som ho. Dobre, ja som myslel, že idem po ňom. Takže máme slepica challenge, chlapci. Dúfam, že dá pokoj. Dúfam, že dá pokoj, ale máme takéto XPčka. Pozri, aký ďalší. Tak z jedným sa dohodneš a dojde druhý. Kámo, tak toto není v porádku. Toto je akože... Prečo? Prečo si robiť zle? Akože cítim, sú to takíto hazlici, ale XPčka idú pekne hore. Pekne idú XPčka hore, to sa mi páči, to sa mi páči. Máme tu voľakého neho? To do, kde? Je tam bol na plošine, hore, dobre. Takže fajn, dobre, skúsime druhú mapu. Skúsime druhú mapu. Ešte mám jednu, keďže všade sa nachádzajú také hajzlíci. Dúfam, že ju rýchlo nájdem teraz. Takže druhá mapa, ktorá by mala byť, je... No, pozrieme si moju knižnicu a druhá mapa je to Double Trouble Free for All. Čiže tam sú tiež pekní hajzlíci hneď zo začiatku, akože robia tie zle, ale tie sa dá pekne farmiť. A tiež je tam slepita challenge, žaba challenge a takéto challenge, všelijaké. Keď tam budú voľaké z oni hajzlíci, tak
pôjdem asi normálne na hru, pretože normálne si tiež ísť na XP, ako zahrať si minihry a všelijaký oni sa tam objavia, že ti ako si ťa zepala dole. Ako viem, že najviac XPček je za to, že budeš hrať hry, lenže keď ideš plniť challenge a tak ty XPčka chce mať čo najskôr, nie? Takže testuješ, skúšaš všelijaké iné možnosti. A ja som sa rozhodol, že si vyskúšam možnosť tej mapy. A potom mám ešte jednu mapu, ale tu strašne veľa ľúbim hrať, pretože je tam veľa zombakov. A ja zombakov ľúbim najviac na svete. Toto máme tu mapu. Na začiatok si môžete vybrať akúkoľvek zbraň chcete, ale na spavne jedna nevýhoda, že nemôžete strieľať. A už vidím, že tu si zadrobá zle. Vidím, že sa tu trilajú. A tak ja vás serem. Podľaha? Jak máme podľahu? Nevím stavať, takže pardon za to, áno, nevím stavať. No. A to máte tiež, že tu to beháte a máte XPčka za všetko, samozrejme. A môžete sa už trilať aj medzi sebou. Aj takíto hajzlíci sú tu. Tieto XP mapy sa najviac oplatí robiť, keď ste oné. Večer, keď tu nikoho není. Pretože teraz, keď si chcete užiť hru, tak... To je hrúza. Len zle vám robá, nedajú pokoj. A, vedete sem? Tuto, tak to by to malo ísť. Pozrite, čo spravím. Ani nemôžeš, pozri, takto postavil, že sa tam nedostaneš jednoducho. Prečo? Prečo toto robá? Prečo? Aj na začiatku, čo robíte, tu máte XPčka, či už beháte, alebo skáčete. No, figu som ho zameral. To nemá zmysel. Takže ideme dať hru. Hovorím, ono najlepšie týto XPčka je robiť večer, keď je tam minimum ľudí. Pretože čo sú tam za bláznou cez deň, to je až nenormálne. A ako ono cez emotikony, ono sa s nimi dá dohodnúť. Tí, čo majú v hlave volať, ale čo, tí, čo tam majú, že vymleté, tak akože 0 bodov. Nehrozí. Takže asi dáme... Nie, dáme ešte jednu hru, kde ťa nikto neotravuje. Tiež máš XPčka, není to tam také XPčka ako týchto dvoch svetoch, ale XPčka tam máš. Také minimum, ale máš. A tá mapa sa volá Zombieland. Takže tam si veľa zombakov a ja ľúbim zombakov veľa, ale XPčka mi privolí. Pozrite sa, nehral som hru, mal som to tuto volať a už to mám teraz tu. Čo hovorím, čo ja som takýmto spôsobom spravil 6 levelov. Takže keby ste to každý deň spravím 6 levelov, tak to za 10 dní mám skin. No, asi to tak aj bude. Takže uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Samozrejme, klasika ze začiatku, všetko ako zasekané. A tak ono sa to časom ustalí. No, čo si môžeme zobrať? Nejakú epickú zbraň, prosím, pretože včera som veľa farmil a veľa som mal u nich. Daj mi toto. Toto som akože celkom nechcel, ale tak... No poď! No poď, kámo! No poď! No, zombici, zombici, všade zombici! Ale hlavne, že idú XPčka, ne? Veci pozbíráme. A máme to tu divoké nejaké, ukáž. Je slabá zbraň, chcelo by to bolo čo lepšie. O, čo je toto? Damage power. Kámo, tak to už hej, to už hej. Wow, voľakú vás je tu veľa chlapci, XPčka nabíhajú. Tak ale zase kom som sa. Hádam nie. Dávaj, potrebujem volať čo lepšie, je lepšie mi dať. Čau, ty. Tak to špina odzadu. Kámo, to tak toto, áno, toto takéto veci, áno. Ale chcelo by to lepšie zbraň.
najlepšie na tomto Zombieland je, že tí hráči nemajú čas strieľať po vás, ale one starajú sa hlavne o seba, aby neumreli. A to sa mi to ľúbi, to je celkom ľahká farma XP. Ale ja by som chcel akože lepšiu zbraň. Kámo, koľko ich po mne ide, kúkaj na to. Dám ich všetkých. Tak ale čo robíš, živaj? Haló, idem ti kamarádov. Vedem vám zábavu. Kam? Tak ja skúsim to s pistolou. Ty kokso. Aj tu sa nájdu hazlici, čo vám robá zle. Počkaj, ja si musím zebra volať čo lepšie, lebo toto frditko je tak na dve veci. Niečo lepšie, prosím. Voľa čo lepšie. Daj mi toto. No, teraz poďte. Počkaj, idem pozrieť ešte vyššie. Aha, dobro, ešte už nemám levo. Wow, ty akú pušku dostal. Ty kokso, dobre. Poď zombák, poď. Á, veľký chlapec. A to prečo 2 hodiny nabíjaš? Nemyslíš vážne to. Ale badajú chlapci pekne. Začka, vedem si telo volať a zakempiť. Ukáž. Tuto nemám nič. Nemám nič, ale on ich je tu dosť. Wow. Kámo. Ten nuda toto. Ale čo ty nabiješ? Ukáž mi túto srandu. To čo mám? Daj to preč, prosím ťa. Ukáž to to. Á, tu máme pojedinky. No a tomu sa povie iné kapčo. Haló, chlapci. A poď. No, tak, po jednom. Á, bombardování, náled voláky tu bol. Nožky. Zákon sa dostane do level 3. No fata. Ešte musím eliminovať veci tým bakov. No problémo. A tu auta lítajú, ty kokso. No, prázdne od hlavy však, čo? Wow, to je rezba, toto je rezba. Kámo. Pekne. Nabíjaj rýchlejší, nabíjaj. Zombát. Haló, máme tu veľkých chlapcov, tie rád, pretože tu sú veľký úžor. Rozavia svietia. Všetci mi došli do rany. Pekné. Kámo, ale toto už začína byť husté. Aha, zozas. Zombáci, fasa, dobre. Troška sa tu poprchádzame, pozbírame si, títo zlaté mince, peniaze.
peniaze zabudú hodiť. Dáme si ho raz za chvílečku, nech nám dajú pokoj. Aha, takže sem nemôžem ísť. OK, tak to spravíme troška ináč. Zombieland, všade Zombieland, všade zombáci. No, peniaze tu máme, ďakujem, voľa by si nevyzdvihol. Ja sa nechám rád ponúknuť. OK, chlapci, takže takto, hej. Počkaj, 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 toto som nechcel, ale toto som chcel. Da, aké to je jednoduché. Štrilať s zombákov. Ale nesmím zastaviť, lebo ma vyfackajú, to není dobré. Aha, dobre, okej, sme v cajku. Počkaj, toto si chcem zobrať, ďakujem. Dobre, toto som nechcel síce, ale tak čo už. Wow, toto ma tuším baví najviac. Pozri. Daj to preč, prečo? Čo si to tak mám najradšej, teraz si to tam vyskočí. Dámy a páni, máme tu trošku menšiu plichtu, ale my to zvládneme. Samozrejme, že mám nabité ako vždycky, ako vždycky. No problém, ty má chlapci. Treba zariť tu zombakov, veľa zombakov tu máme všade. Wow! Tu sme odstrelili, krdel. Voľa ako moc ich ide po mne. Voľa ako moc. A tu bol. No poď, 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 poď. Poď, nič sa neboj, zombák. Ja nebudem mať s tebou ja strpení. Ja s tebou nebudem mať strpení. Zas mám nabité, áno. OK, to by sme mali. Jedného toto, tak to špinavo. Ty je zabugovaná motorka, čo nefunguje, ale pozri, čo robí. Taká motorka, toto je jak naozaj. Kde ideš? No áno, toto som absolútne nechcel takú tónu. Blbosť. Ukáž, vyskúšam toto. Tak toto je jaká sprostosť. Kde je tá moja ona? Daj to preč, lebo však. No takú blbosť. To si tvorca tejto mapy môže strčiť tak za klop. Absolutne. A ako teraz? Aha, už som myslel, že tam uviazniem. Poďte, halo, zombáci, no. Poď, môj veľký chlapec, poď. Nic sa ty neboj. Ujo, abaka sa o všetko postará. Odporúčam ťa na druhý svet asi. No, dávaj. Čo to zabukovali, chudiaci malí? Ukáž, vyskúšam to aj ja z katanu. Wow! Vynikajúco. Len neviem, jak dlho mi to vydrží takto. Na dva rázy, ja to celú kopu nedám. Ne. Tak toto, Karle, nepude. Počkaj, naserem, s tým ďalší level. No daj, ešte 105 zombákov mám ďalší level. Koľko sa jak mu pleskol vo hlavu. Záznam nabité, áno. Super. Kámo, ja som nasral toľko zombíkov.
A máme tu záchrancov. Aj likvidujem auto. Jaj, máme to tu husté, máme to tu husté. Kámo, nabíjaj. No tak. No tak, tak. Páč. Za co mi kou? Koho to mi nasral? Ježiš, nasrali zemníci. Damage power. Toto jsem chcel. Výborné. Ideme exitku plichtu. Nádhera. Nádhera, zombáci dole. Kámo, tam to sa mi ľúbi. Udal všechny zombáci dole. To muselo boleť rovno do papuly dostal, ale nízko. No šestače zombíkov, mám ďalší level. Čau kámo, haló, jíte, ale asi ty som ho. Daj, počítaj. Čo najvás zombákov ste. Tak, no tak. Kámo, ale tak, veľkí chlapci sú tu zase. Máme tu veľkých chlapcov a tí veľkí chlapci nespravia nič, pretože sú easy. Haló. Dávaj. Dočkaj. Skočíme. Wow. Peňaz tu mám. Kámo, ten sa tu vozí na obťa a likviduje zombákov. Mohol by som to aj ja vyskúšať. Ukáž? Kde mám voľaké auto? Veľmi veľké auto. Nehovoril... Káma, to by bolo jaké kúl, keby si staneš do zbrzlinárskeho valťa a likviduje zombákov. To by bolo jaké kúl. Dobre, no tak, nie, teraz. Á, dobre, za to máme veľa zombákov, tu máme. No, ešte 30 zombákov, máme ďalší level, no tak. Zostať si trošku. Volačo, je tu špatne, to sa mi volá ako nepáči toto. Všetci tu po mne strílajú. Tak ešte 20 zombákov a mám ďalší level. To je ako, čo robíš? Ako mal by som to ja vyskúšať na aute. Ukáž, jak sa jazdí na aute. Dávaj. Tak to áno. To je to vole, čo rozbím. No, to je nuda, ale si neužiješ. Čo to také bíle? No tak ty mi bez kranu nič pečka, hej? No dobre, môžeme sa hrať ináč. Ešte dvaja zombáci. A level, to ti ako čo má byť? Level 500. Nee, pekne. Kámo, tento lite je jak veterán na tom auto.
ženi. Čo to má? Ukáž. To sa bude hodiť. No ale asi nie takto na blízku, čo? Že by som si mohol kúpiť lepšiu zbraň? Chcelo by to lepšie zbraň asi. Kámo, očistíme to tu. Zaženieme si ich sem a dávaj. Ja som to zabugoval. OK, dobre, takže ideme ďalej. Tu je tá moja puška, tu som si nechal odloženú. Dostali ma, nie, prečo? Prečo ma dostali? Dobre, skúsime ďalšiu, ale budeme priamo do zápasu. No, takže si dáme jeden alebo dva zápas. No, dneska som moc nepokročil. No dobré, uvidíme. Nie, nechcel, tam som už bol. Jdeme sem. No, takže padáme. Zase máme nádhernú onú grafiku. No nevadí, ale kde máme superov? Nechcem ísť do zimného biomu, absolútne nie. Dzedzinka v údolí, srdce ma zabolí, podívaj sa. Že ideme sem. Prerastená jašterica. Tu nechcem. Čo mi tu mohlo hodiť? No, jasné, zaceluje sa to všetko načíta. No capne si to všetko, bude sa ti to hodiť. No fajn, tu očujem sa trila. No. Na začiatok chcem toto. Takže čo tu máme takého dobrýho, čo by sa mi mohlo hodiť? Daj mi nejakú zbraň, pretože medzi hentých bláznom ja nejdem. Alebo by som to mohol spraviť aj tak, že dočkať si do posledného. A to by bola podľa mňa nuda, nudo. Sem tam bude určite na zelenina. Rozbí to, všetko to rozbí, kámo. Neviem, na čo som to zobral, ale tak... Vážne? Máme tu len takýto, že bumerang? No dobrož, tak budeme len bumerangovať teda. Že by hen tam niečo ešte bolo. Haha, dal som ho. Na jako. Daj mi toto, ďakujem. Klíček, ja mám klíček, hoši. Návoje. Kámo, ďalší dole. Paráda. No ten boomerang je svetový. Ten boomerang je svetový. No tak keď to pôjde takto ďalej, tak ja budem celkom spokojný. Tým boomerangom. Čeli, dajte mi... No, jasne, ma našli rýchlo preč. Čeli, môžem. Nie! Rýchlo do vody! To ešte nikoho nenapálo strelí do včel, čo? Ja toto rozbijem toto. Zabavíme še, aj takto se dá baviť. Zakiaľ sa tu není superi. Zbírame XPčka, dobre. Aaaa,
zlato, zbranie a modré veci. No, teba chcem, teba chcem a mať ja? Neviem, zatiaľ netreba. Vyzbierame ešte niečo tam, mám beničku, ako tak vidím, takže ideme tam. Lapci 2 kg a tak ale, nevieš plávať. Paňáze. Aj tam mám beničku. Ďakujem. No, no kde ste, chlapci? Počkaj. Musíme si pohnúť, lebo už sa nám lajna blíži. Kam, ale ten boomerang je najvác. Ale ten boomerang je najvác. Nie, že to nebude na ľadovci. Že prosím, nie ľadové. A, tak akože skočíš do 10 cm bahna. A, dobre, jak hore. A nie si schopný to ísť, takže akože nehnevaj sa na mňa, ale nedostanem sa tam. Jak sa tam dostanem? Poblá. Tam som volal, čo videl, a oču, bahníčko, bahníčko, nesteme. Tam sa strídla tie chlapci hore. Nedidem za vami, nedidem za vami, hneď som tam. Počkaj, kade? Kde ste? Nevím. A ja tu nikoho nevidím. Čo už, slajdneme to. A, počkaj. OK, traja. A ja som ešte neskončil, ja tu mám voľaký ten challenge ešte. A kde? A opa. Vynikajúco. Takže ideme tadyto. Super. Ja som tam ešte jednu ono nehal, že by som to stíhal naspäť. Počkaj, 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 nie. Tu je. Tu je, tu je, tu je, tu je. Mám to. No tak. Som za špracov, nevadí. Tak toto nesplníme. Nevadí, možno na budúc. Slepica? Slepica, chlapci? Čo to tam máme? Vole, čo mi tam svítí. A Houston, máme problém. Zaplníme životy a uvidíme, hádam sa mi. Podarí nazbírať dosť XP, chlapci. Takto, takto. Voľdom je za predelu, nevadí. Nejak toho riešime. A tam bola aká safe zóna, alebo čo mi to tam svíti také modré? Netuším, ale mohlo by sa mi to nejakože niečo hodziť. Aha, tam je korunkový voláky. A čo je to modré? Ukáž, kde ma to hodí? Kde ma to hodí? Oho. Na podívaj sa na ostrov. Čo máme? Všetko aktivovať? No paradička. Klíček. Kam to všetko? Ja mám tri kľúče a neviem, kde sú beničky. Tam je dole. Tam som ťa videl, volade. To som našiel tajné miestnosti, toto? Alebo ani nie? Oho, trezor! Ja som našiel trezor! Ani som nečakal, že nájdem trezor. Ty koks, ale tak rýchlo otváraj! Rýchle lútiť. Nechcem tu umrieť. Kámo, to čo som tu našol? No dobre, a preč? No, super. A preč, rýchle. Ty kokse, tak toto som pokašľal, potrebujem motorku. Alebo volá čo také. Jako mi nehovor, že nevládzeš. Mi nehovor, že nevládzeš. Mi nehovor, že nevládeš, kámo. Som tajku, som tajku. Tu som videl voľade skákať chalanická.
Tak ale pozri na to, zaznal, sekne mi to do... No, dáme ještě jeden zápas a asi to ukončíme pro dnešní epizodku. Tak uvidíme. No, takže podíváme se tuto. Čo to máme? Jdeme pozrat sem do této srandy, co se tu schovává. Alebo čo tu najdeme, respektive nenajdeme. No, hned buchačka, děkujem. Počkej, ty jsi tu, volade, ale kde jsi? Počujem ťa, ale nevidím ťa. Kde si? Chceš ti ako ozvena je? Takže na dnešnú epizódku by to stočilo, dosiahli sme level 12, no. Smolík! No, nie som so svojím výkonom dnes spokojný, ale tak, čo už. Skiny ešte nedohľadne, mám na to asi nejakých 6 týždňov, čiže mám čo po večeru robiť. Čiže uvidíme, či mi ide ďalšia epizódka, alebo nie, ale tuším ešte asi áno. A potom sa pustíme do ďalšej hry. A neviem, či bude hra s komentárom alebo bez komentára, takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa na budúce. Čau!